Čo je to 60 dní? Nájdem kupcu na tvoju nehnuteľnosť do 60 dní, alebo ťa pošlem na luxusnú dovolenku za 1500 € zadarmo. Vyber si Georgi Coneva ako svojho realitného makléra, ktorý predá tvoju nehnuteľnosť čo v najkratšom čase a za čo najvyššiu možnú cenu. A ak je nehnuteľnosť atraktívna a správne nacenená, môže byť predaná už do 15 dní, potvrdené mojimi podobne zrealizovanými predajmi. Linky nájdeš dole v popise. Pri zastupovaní pri predaji získavaš tieto benefity úplne zdarma. Prvý benefit, profesionálne video, foto a vizualizácie zdarma. Hodnota až 3000 €. Benefit číslo 2, domáci homestaging zdarma. Dočasné zariadenia a dekorácie, aby nehnuteľnosť vyzerala čo najlepšie pri prehliadkách. Hodnota až 799 €. Tretí benefit, marketingová kampaň zdarma. Platená reklama na portáloch a sociálnych sieťach, hodnota 1000 € a viac. Benefit číslo 4, bezplatné právne poradenstvo. Advokát pomôže majiteľom s prípravou a kontrolou všetkých potrebných dokumentov. Hodnota 500 € a viac. Celková hodnota presahuje 5000 €. Dnes ju môžeš získať iba v cene mojej bežnej provízie. Ale pozor, naraz viem zastupovať len maximálne 15 majiteľov nehnuteľnosti. Garantujem, že ak nenájdem kupcu na tvoju nehnuteľnosť do 60 dní, dostaneš odo mňa luxusnú dovolenku pre dvoch po predaji nehnuteľnosti v hodnote 1500 €. Znova zdarma. Pre viac informácií o tejto ponuke prosím navštívte stránku georgiconev.sk. Myslíš, že nezvládnem predať aj v tvojom meste? Tak to si úplne na omyle. Pozri si ďalšie video, ktoré ťa presvedčí o opaku. Máš pochybnosti, či nie je lepšie predávať sám? Pre teba bude vhodné video číslo 2. Nevieš, komu sa máš s predajom zdôveriť? Tretie video je šité ako pre teba. A nezabudni, zavolaj mi na bezplatnú konzultáciu. Daj like aj odber.